Metlus Potsebus? Čo bolo? Lord Snape spravil kúslo. Také neexistuje. Ja poznám ešte Frčko Brčku z Totalus. Tatušo, to je Petrificus Totalus. A teraz zamrzni! Takto si Metlubal nikdy nezahráme. Jo, adio! Ja ich už vidím! Hermiona, kde máš kostým? Buď rád, že som zohnal aspoň tieto metly. Tatino, meškáš a ešte mi tu robíš hanbu. Už žiadny kostým. Aj tak pre celú Devínsku do konca života budem zajacom. Buď tu zostanem takto v civile, alebo odchádzam. Kto je za, aby Marek zostal? Ja! Super, smola, zostávaš. Odovzdajte paličky. Pravidlá sú jasné. Toto je prehadzovačka, ktorú sa pokúsite hodiť do košov po stranách. Za každý kôž je 10 bodov. A máme tu aj za tú strelu, ktorou bude naša Vicky. Áno? Ahojte. Ak sa vám video páčilo, tak kliknite na odber sem. A ak chcete vidieť viac videí, tak kliknite tam.